Všetci sem, malý, veľký, začína noc plná vedy. Chaos, umelá inteligencia, tlačiareň v akcii, sme tu s novou generáciou. Čo je chaos? Dáta v spleti, milión bodov svetom letí. Umelá inteligencia sieť spúšťa, chaose systém nikdy neskúša. Všetko spracuje, modely tvorí, z neporiadku poriadok horí. Tak čo má chaos? Umelá inteligencia, tlač spoločného, kľúč poznaniu sveta zloženého, od molekúl až po vesmír celý, spolu tvoria zázrak smelý. Dotkni sa vedy, poznaj ten jas v školskom výpočtovom stredisku tu a teraz. Pozri sa s nami na medicínu, umelá inteligencia skúma každú bunku živú. Tlačiareň 3D potom v tichu vytvorí orgán, žiadnu pýchu. Presný model, čo život mení, v regionálnom školstve to ceníme. Tak čo má chaos? Umelá inteligencia, tlač spoločného, kľúč poznaniu sveta zloženého, od molekúl až po vesmír celý, spolu tvoria zázrak smelý. Dotkni sa vedy, poznaj ten jas v školskom výpočtovom stredisku tu a teraz. Fraktály, vzorce nekonečná, matematika je tu večná. Tlačiareň zmotní tú krásu skrytú, geometriu v prstoch cíti tu. Dotkni sa vzorcov, čo príroda sníva, budú